Takže vítajte u mojej prvého videa. Moje prvé video bude z hry Minecraft, ako už môžete vidieť. Moje meno je Milster a ako poznáte Minecraft, úplne prvé začiatky, zapnete Minecraft, urobíte si nový svet a začnete si super začiatky. Takže teraz ako konkrétne prvé by som urobil, že si naťažím nejaké drevo a potom si postavím dom a pôjdem aj do bane ťažiť. Do noci musím mať hotový dom alebo proste niekde sa zavidliť, lebo prídu príšery a nechcete vedieť, ako to s nimi zle. Počkajte, skoro nemám peaceful. A mám, si to nastavím. Tak. Zo začiatku prídete, idete do craftingu, robíte si drevo, potom crafťák, workbench lepšie povedané. Zoberiete styky, robíte si krumpáč, úplne začiatky, idete ťažiť. Potom keď narazíte na kameň, tak si ho naťažite dosť, lebo budete potrebovať hlavne na pec a na kamenný nástroj, keď napríklad meč proti zombíkom a tak, alebo napríklad na furnísku, čiže pec. Tak. Ja by som si asi toto v lese niekde postavil svoj barák a tak. No. Už vidíte, že mám 9, tak si môžem robiť pec, ale mi ešte nevyšlo na krumpáča na také iné veci. Takže tam ide znovu. Ešte trošku tak. Tuto. Počkaj, čo? Nehovor mi, že je to spawner. To si robí srandu. Som našiel spawner. No dobré, ale k tomu budem mať lepšie veci. Som sa tam mohol dostať. Potrebujem ešte krumpáč. Som vykopal spawner. Spawner je taká vec, že kde sú príšerky, proste, kde sa rodia príšerky z tej kraviny. Potom, au, som dostal. Oni sa tam bijú. To pôjde. Tak toto nepôjde, no. Nič nevidím. No tak to... Som dead. No som... To kde som? Tam vzadu by mali byť moje veci. No ale... To sa musím vrátiť. Patrne. Počkaj, inak mám nápad. Keď tuto nad nimi vykopem dieru, tak im tam nasvieti svetlo. A umrú. Oni sú zvyknutí na tmu. Joj, vás to je nejako namrdaný. Pomoc! Ja chcem ísť iba von! Sakra, to som nechcel. No. Tak toto nepôjde. No, takže kde ste? Počkaj, kde to je? Si idem zle, ne? Počkaj, ja som zabudol. A teď tuto. Tam je. Špina. Kde mám veci? Nie, ja potrebujem svoj meč. Kde mám meč? Strhám. Nemám meč. Tým, že tam som si ho nechal, počkaj. To musím nejako profesionálne. Potom do komentárov mi môžete napísať, že či chcete video z nejakého servera, kde budeme hrať minihry a tak, napríklad Skywars alebo Survival Games. Ak chcete, tak mi to napíšte v kľude do komentárov, ako v kľude spravím. Musím dostať. Keď to nakopím takto, som zasvietil. Jej.
tam si. A tento strom mi tu zavadzia. Okay. Si ho rovno dám, lebo som hladný. Teraz idú. Poďme, ja chcem svoje veci. Sakrová si to moc. No tak vôbec. Nie. Takže som tu konečne po 100 rokoch sa mi to podarilo už stolať. No čo tak, to tu máme. Obilie, to berem v kude. Stringy, všetko berem. Tak, to by sme mali. Berem, železo aj všetko. OK. OK. Co zatiaľ nič nepotrebujem. Už môžem si rýchle urobiť čoho veci. Prekvapilo môžeme urobiť. Takže dúfam, že sa vám moje prvé video o sérii Minecraft páčilo. Ak chcete, budem natočiť aj zo serverov a tak. Hociaké aké lepšie. Dobre. Takže čaute.